Som nemala žiadnu inú prácu, žiadny backup plán. Bolo to náročné. Vlastne ja odlietam a idem si splniť ten obrovský sen a zrazu žijem tu, nemám prácu, neviem, čo bude ďalej. Ja som sa chcela vrátiť naspäť. Každá žiadosť prišla odmietnutá. Lutovala som vlastne to rozhodnutie, že musím sa pozbierať a urobiť veci inak. Môj posledný risk, úplne posledný možný risk bolo, že ahojte moje drahé ženy, vítam vás u nového videa, tentokrát u trošku inom ako tom poslednom, keďže celý čas plánujem, že natočím video o celej mojej ceste, ako to celé bolo a doteraz som sa k tomu nejak nedostala, takže konečne here we are a ideme sa celé zhrnúť. Nakoľko dostávam veľa otázok o tejto téme, chcela by som byť maximálne úprimná k vám a porozprávať vám celý ten príbeh, pretože som si istá, že to je story, ktorá dokáže ako keby zmeniť pohľad na určité veci v živote veľa ženám. A myslím si, že to je celkovo inšpiratívne, pretože ja sama som bola v pozícii pred pár rokmi, kedy by som toto video chcela vidieť. A myslím si, že by mi možno trošku pomohlo na tej mojej ceste celkovo. Ale uvidíme. Poďme na to. Takže urobte si to prosím vás príjemné, pretože ženský život má byť príjemný, takže sa poďme spríjemniť a trošku sa namotivovať a inšpirovať, pretože, ako som vravela, ženy si zaslúžia žiť najlepší život a preto dúfam, že toto video bude aspoň kúsok z toho, čo vám možno otvorí mysel alebo zmení pohľad na niektoré veci vo vašom živote. Keby som sa vrátila naspäť do toho roku 2022, kedy to v podstate celé ako keby sa tak začalo viac hýbať, lebo ja som už možno od tej strednej, alebo teda po tej strednej, kedy som sa z Bratislavy presťahovala do Prahy, pretože som chcela akože taký lepší život. Zmeniť to prostredie a jednoducho možno začať niečo nové, lebo ja som na strednej nemala úplne napríklad najlepšie vzťahy a bolo to pre mňa také celkovo, že nechcela som jednoducho zostať na tom jednom mieste, kde som sa cítila nejak zranená a chcela som aký vstúpiť do toho novej časti toho života, že vlastne po strednej sa odsťahujem do Prahy a bude to niečo lepšie. A v podstate zo začiatku to tak celé vyzeralo. Ja som bola veľmi spokojná v Prahe, bol to vlastne môj akoby splnený sen. Cítila som sa strašne dobre a myslela som si, že práca, alebo teda to, čo som vyštudovala, zubnú asistentku je to, čo budem vlastne robiť. Medzi tým si doštudujem dentálnu hygienu a zamestnám sa, alebo si otvorím vlastnú ambulanciu a that's it. Dream life. Lenže realita bola trošku iná. Ja nemôžem vlastne ani povedať, že by som bola nespokojná v živote. Ja si myslím, že som bola celkovo spokojná v tom, ako som žila. Nehovorím, že mi niečo chýbalo, ale žila som taký ten vlastne klasický život, na ktorý som bola podľa mňa zvyknutá a naučená. Vlastne človek ide do práce, príde z práce, neviem, navarí, zacvičí si, pozrie večer telku a tam to končí. A pre niekoho je to maximálne vyhovujúce, ale ja som cítila, že v môjom živote jednoducho niečo chýba. A toto nie je ten kompletný akoby život, ktorý ja chcem žiť. Ja som vlastne žila v takom svojom komforte, v ktorom som nebola spokojná. A podľa mňa veľa ľudí žije v tom komforte, že vlastne žijú to, čo sa naučili a myslia si, že to taký je. A tak to má v podstate byť. Ale ja som cítila, že toto nie je ten komfort, ktorý ja chcem v živote. Ten komfort môže pre každého znamenať niečo iné. Ale zároveň si myslím, že ten komfort by nemal byť cieľová stanica toho vlastne života, ktorý si tvoríme. A tým, že som si ja uvedomovala postupne, že mi stále tam niečo chýba a jednoducho nie je to úplne to ono, podľa mňa človek, a hlavne ženy, silná intuícia, vie, že niečo mi chýba v tom živote. Proste nie je to úplne také kompletné a chcem niečo zmeniť, len možno aj viem čo, ale jednoducho tým, že sme stále učení niečomu inému, tak zrazu predstava, že by som odcestovala, dala výpoveď v práci alebo čokoľvek zmenila, čo je už mimo tých pravidiel, nám príde nereálne, lebo jednoducho to je úplne cudzie a neznáme a jednoducho to je pravdepodobne nemožné dosiahnuť. A vlastne vtedy som sa začala pohrávať tak s myšlienkou, že verím, že sa raz niečo zmení, čiže celé som to ako keby držala v takej tej mysli a povedzme, že manifestovala si, vizualizovala tú moju lepšiu realitu jedného dňa, ku ktorej som pravdepodobne nesmerovala, lebo som nevidela sa v blízkych rokoch, že dám výpoveď alebo niečo sa zmení. Ja som si stále myslela, že to bude ďalej pokračovať a niečo sa zmení lusknutím prstov, ja neviem. Podľa mňa som čakala asi na nejaký zázrak, pričom som si absolútne neuvedomovala, že veci sa nezmenia, pokiaľ sa my nezmeníme, alebo my sami niečo nezmeníme. A vlastne ja som zrazu upadala do takej, nechcem povedať, že depresívnej nálady, ale do takého fakt nenaplnenia v môjom živote, lebo som cítila, že nežijem absolútne to, čo chcem žiť. A v ten moment som mala dve možnosti. Buď zostať na mieste a uspokojiť sa s tým, že aj keď nie som spokojná, alebo urobiť niečo inak. Ja musím reálne začať konať, aby niečo v svojom živote zmením
A nie je to len stále premýšľať o tom, manifestovať si to alebo nejakým spôsobom o tom premýšľať. Ja musím robiť reálne kroky na to, aby sa ten život reálne začne posúvať a meniť. S tým vlastne prišlo aj to, že som, myslím, že na začiatku alebo začiatkom roka ukončila svoju školu. Nechcete vedieť, ako reagovali moji rodičia, boli extrémne naštvaní. Ja sa akože nečudujem. Oni proste si to pre mňa veľmi želali a jednoducho bol to ich veľký sen, aby toto študujem, aby dokončím tú školu, ale ja som proste, ja bohužiaľ, som musela rozhodnúť inak. Takže je mi odpustené našťastie, už sú moji rodičia veľkí podporovatelia toho, čo robím, ale vtedy to bolo naozaj veľmi ťažké. Celé to bolo nepríjemné, úprimne. Ale jednoducho vyžadovalo si to túto situáciu a som rada, že nastala. Inak jednoducho možno by som sa do toho nikdy nedonútila. Takže buďme radi, ako to dopadlo. A vlastne tým, že som prerušila štúdium, čo bolo pre mňa tiež také ťažitko toho celého, že vlastne musím najprv doštudovať a potom môžem niečo iné robiť, alebo urobiť niečo inak, tak vlastne s tým sa aj spájalo potom to, že zrazu som chcela viac. Už som sa oslobodila od jednej veci a chcela som slobodu ešte aj v ďalšej veci. A to už bola len proste tá práca. A ja som roky posledné, odkedy som možno bola v Prahe, stále cítila, že chcem ísť na Bali. To je taký ten pocit, ktorý podľa mňa nevysvetlíme úplne že slovami, ale cítime, že chceme tam ísť, niečo nás tam ťahá, chceme niečo prežiť a to som presne mala s tým Bali, že ja som nikdy tam nebola, no som možno sledovala nejakých ľudí, ktorí tam žili a vravím si, že toto je ono, že to ja potrebujem teraz. A musela som proste urobiť nejaké rozhodnutia, ktoré by viedli k tomu, aby dám výpoveď v práci a aby tam odídem. Ja absolútne nebudem klamať, ja som zarábala celkom málo na to, že som robila v zubnej ambulancii, ale to kvôli tomu, že som aj študovala, takže veľa dní som proste nepracovala, bola v škole a s tým sa proste spájalo aj to, že ja som nikdy nemala nejak veľa peňazí na to, aby odcestujem do sveta, aby si dovolím ísť na 2 týždne na dovolenku na Bali. To bolo zase také moje limitujúce presvedčenie, že vlastne nemôžem nič iné okrem toho, že cestujem v Európe, ale ja som nechcela tentokrát cestovať, ja som chcela vyslovene veľkú zmenu v mojom živote. A tá by mohla prísť jedine cez to, že si splním ten sen, tú otázku, že prečo Bali, prečo tam chcem ísť a čo tam mám ako keby zažiť. No a vlastne potom už prichádzalo len to dať tú výpoveď v práci, aj keď som nemala žiadnu inú prácu, žiadny backup plán, jednoducho som vedela, že sa vždy môžem vrátiť. A tým, že som neodchádzala sama na Bali, odchádzala som s priateľom, tak to bolo jednoduchšie, pretože ako náhle sa spoja proste dvaja ľudia, ktorí si môžu rozdeliť tieto náklady a všetko ako na život, tak je to oveľa jednoduchšie pre toho človeka jednoducho prežiť. A tým pádom ja som vlastne predala svoje veci v Prahe, ktoré sme mali a tým pádom sa vytvoril nejaký budget, z ktorého by sme vlastne vedeli vyžiť alebo žiť niekoľko mesiacov. No a vlastne to bolo takéto posledné rozhodnutie, kedy sme si povedali, že OK, dáme výpoveď v práci, odchádzame na to Bali a proste necháme tomu voľný priebeh, pretože určite sa to nejak vyrieši s tou prácou a s tým príjmom. Výpoveď v práci je za mňa veľmi nepríjemná skúsenosť, bolo to veľmi náročné, bolo to náročné. Ale každý máme iné vzťahy v práci, takže nemusí to byť náročné tak, ako to bolo pre mňa náročné, pamätajme si to. A vlastne potom, ako som dala výpoveď, tak zrazu prišla taká tá úlova, že zrazu som vstúpila úplne do takej svojej éry toho, že vlastne ja to robím. Že ja som sa preto rozhodla a ja to idem urobiť. Ten veľký krok, na ktorý tak dlho čakám, je tu a ja vlastne môžem sa do toho úplne celá pustiť. Že už nebol žiadny backup plán, nebolo proste nič, len proste tá vízia toho, že čo teraz bude. Že vlastne my sa veľakrát bojíme toho, že čo bude, ešte keď sa držíme v tom prvom bode, keď sme v tej práci a to všetko proste máme nad hlavou, že vlastne máme všetko postarané a stále sa strachujeme, že čo bude. Takže nevytvárame sa tam až takú tú radosť, že čo bude, akože wow, že čo sa môže ešte lepšie stať, ale bojíme sa práve, že. A ja ako náhle som dala tú výpoveď a cítila som sa úplne, že oslobodená od všetkého, tak zrazu to už nebolo, že strach, čo bude, ale to nadšenie, že čo sa ešte udeje, čo prežijem, čo proste všetko preto urobím, aby sa mám v živote lepšie. A to bol môj prvý krok. A zrazu to už nebolo proste, že smútok alebo strach, ale úplne, že obrovské nadšenie. Sme zbalili všetky naše veci, odsťahovali sa najprv vlastne na Slovensko k rodičom a odtiaľ sme leteli asi o mesiac potom, čo sme dali výpoveď na Bali. Ja ani nebudem opisovať, aké som mala nadšenie v sebe, že vlastne ja odlietam a idem si splniť ten obrovský sen, kedy sedíš v lietadle a celý ten čas o tých pocitoch, o ktorých si snívala, že budeš zažívať, keď to zažiješ, ten moment, je zrazu tam. Že ja som bola úplne
Ja neviem ani, či som sa cítila niekedy tak šťastná vo svojom živote predtým, ako v ten moment, keď som už sedela v tom lietadle a vedela som, že smerujem na to miesto, o ktorom som doslova že snívala roky. To je presne to, že zatvor teraz oči a predstav si ten pocit, že čo je tvoj veľký sen a predstav si, že sa to plní. A to je presne to, že to je neskutočné, človek cíti úplne obrovské návaly pocitov, predovšetkým predpokladám, že zase ženy, pretože my sme oveľa viac citlivé a všetky tieto pocity sú stále v nás oveľa intenzívnejšie. Takže pre mňa to bolo neskutočne krásne. A zrazu, keď sme prišli na Bali, to celé otočilo a moje pocity boli, že urobila som správne rozhodnutie, je to v poriadku, že som tu teraz, moja rodina je úplne proste na druhej strane doslova, ale to len na také tie prvotné pocity, keď človek vlastne dorazí do tej destinácie. Moje prvé mesiace na Bali boli absolútne prekrásne. Som už prvý deň, odkedy som stala, som sa cítila maximálne, že tak naplnená a šťastná, kedy človek zrazu nemusí ísť do práce, ktorú nemá rád. Je vlastne úplne voľný. Konečne som mala pocit, že žijem, že prvýkrát je taký ten moment, kedy sa môžem maximálne úplne tak zhlboka nadýchnuť a vedieť, že wow, že konečne to volám ja život a nie podľa niekoho iného. A vlastne tento pocit, by som povedala, trval tak tie 2 mesiace, že som bola úplne z toho nadšená, všetko bolo super, neriešila som vôbec, čo bude v budúcnosti, neriešila som úplne peniaze, akože snažila som sa žiť veľmi low cost život. Ja som si vlastne nedoprievala nejaký extra luxusný život, krajšie reštaurácie, všetko bolo úplne že mega low cost. A to maximálne ani príjemné, pretože tie prvé 2 mesiace si hovorí človek, že že uspokojím sa proste s čímkoľvek, hlavne nech som proste tam a ostatné bude super. Lenže to nie je úplne tak. Že máme nejaké očakávania, ale zrazu keď to žijeme, tak nám to príde na nejaký čas super, ale zrazu to upadá. A to sa presne stalo u mňa, že ja som žila v Prahe vlastne v krásnom byte, nádhernom byte a zrazu som došla na Bali a mala som tam vlastne ubytovanie v podstate bungalov, v ktorom bolo strašne veľa plesne. A bolo to maximálne odlišné od toho, čo som žila v Prahe. A vlastne tie prvé 2 mesiace to človek nevníma. Príde mu to úplne, že wow, že to je super, že som tu, musím si to užívať, alebo nie, že musím, ale chcem si to užívať a proste je to krásne. Ale zrazu po tých 2 mesiacoch si to človek začne uvedomovať. Zrazu začne nabiehať ten stres, strach, pocit, že vlastne či urobil dobré rozhodnutie. Zrazu som si úplne uvedomovala, že kde som žila predtým a kde žijem teraz, že aký život som žila predtým, že aj keď som nemala veľa peňazí, tak som si stále dovolovala akože ísť raz za týždeň nejakej reštaurácie a jednoducho, že ten život bol taký viac pohodlný a zrazu žijem tu, nemám prácu, neviem čo bude ďalej, míňajú sa mi peniaze z účtu a žijem proste v úplne plesnivej vile. Ja som zrazu mala pocity úplného stratenia. Ja som sa chcela vrátiť naspäť. Ja som zrazu začala extrémne panikáriť vnútri, že vlastne čo budem teraz robiť. Mne sa míňajú peniaze z účtu. Ja som mala extrémny stres. Ja som absolútne netušila, že čo bude ďalej. Teraz sa vrátim ako úplný lúzer. Vlastne, že odišla som ako veľká hrdinka. A vlastne zrazu sa mám vrátiť, alebo teda ja som stále mala tie peniaze, ale človek už má vtedy ten strach, že vlastne čo bude potom. A ja som si teda začala hľadať samozrejme online prácu, pretože prvý mesiac som to vlastne úplne neriešila, až potom v tom druhom mesiaci som začala akože o to zaujímať, že pošlem nejaké životopisy a tak ďalej. Lenže čo sa dialo bolo to, že mne každá žiadosť prišla odmietnutá a vlastne nikto ma nechcel zobrať do práce, už vôbec nie online, keď som vlastne odišla na Bali, nemali by ma ani možnosť stretnúť, čo možno ani nie je teraz už podmienka po tom vlastne všetkom, po tých rokoch, ale vtedy to proste jednoducho bolo také, že ja som nemala absolútne žiadne skúsenosti, nemala som proste žiadne skúsenosti s marketingom, s sociálnymi sieťami, ja som bola úplne, že mimo toho sveta vlastne a cítila som sa maximálne stratená, že zrazu som mala pocit, že som urobila úplne zlý krok a ľutovala som vlastne to rozhodnutie, že čo keby to premyslím lepšie, alebo že čo keby si fakt nájdem predtým už tú prácu a nevystavila by som sa do takého pocitu alebo do takého momentu a situácie, že som proste s poslednými peniazmi na účte a mám teraz prežiť ešte ďalších x mesiacov, ktoré som vlastne plánovala zostať na tom Bali a myslela si, že sa všetko nejak vyrieši. To bol vlastne jediný moment, kedy som začala fakt spochybňovať svoje rozhodnutie a začala to nejakým spôsobom lutovať, lebo človek si zrazu začne premietať v hlave všetky tie veci, ktoré žil predtým a ako dobre mu bolo, pritom nebolo, len my si to zrazu snažíme v tej situácii obhájiť, že vlastne bolo nám možno dobre, že prečo som proste vymýšľala a chcela som odísť na Bali, kde to proste nepoznám, keď nemám online prácu, zrazu začneme všetky svoje
tie presvedčenia a tomu, čo sme verili, spochybňovať len na základe toho, že sme v nekomfortnej situácii. Lebo ja som bola predtým stále v komforte. Ja som nerobila nič preto, aby sa mám lepšie. Ja som nerobila nič preto, aby sa posuniem ani len myslou niekam inam. Ja som len čakala, že proste všetko bude perfektné a dokonalé, ale absolútne nebolo. Ale to len preto, že ja som konečne prvýkrát vkročila do nekomfortu. Kedy nebola žiadna istota za mnou, kedy nebolo proste nič isté, ale ja som proste bola už tam a nemala som na výber. A v ten moment sa budem lutovať, že vlastne urobila som zlé rozhodnutie a preboha vráťte ma naspäť do mojej reality predtým, ktorú som aj tak nemala rada, ale teraz si ju proste príjmem. Alebo sa konečne posuniem v mojej mysli do bodu, kedy si poviem, že OK, stačilo zľutovania sa a proste urobím všetko preto, aby vyrieším túto situáciu. Nebudem sa stále stresovať, čo bude proste, alebo jednoducho vrácať sa do minulosti len preto, lebo teraz som v nekomforte a mám strach z toho, čo bude a je mi to proste nepríjemné, že sa musím o niečo viac snažiť. Nie. Zostaň tam, kde si, lebo si to proste želala a nájdi riešenie, ako to celé vyriešiť, bez toho, aby sa ľutuješ a aby sa chceš vrácať naspäť, lebo tam si nebola spokojná, tak prečo by si chcela ísť zrazu naspäť, keď proste to, čo si chcela, máš teraz. A to bol taký zlomový moment, kedy som si uvedomila, že OK, že mám proste pravdu, musím sa pozbierať a urobiť veci inak. A nejaký ten mesiac som bola fakt v takom móde, že bolo to veľmi zlé, som sa cítila psychicky zle z toho celého. Ale zrazu postupne, jak som v tom zostávala a samozrejme nemala úplne na výber, tak som sa začala tou myslou naozaj prispôsobovať tomu, že vyrieším to a nájdem ten spôsob. A úprimne nenašla som ho na tom Bali. Bohužiaľ, po 7 mesiacoch som sa vrátila naspäť domov, pretože vlastne mi dochádzali peniaze a musela som urobiť nejaký krok na to, aby vlastne si zarobím zase peniaze a keďže online ani na Bali to nebolo možné, tak som sa musela vrátiť. A vlastne zostávali mi posledné peniaze na účte, z ktorých som sa vrátila, ale úprimne necítila som sa už ani ako lúzer alebo niekto, kto zlyhal, len preto, že som sa vrátila, pretože za prvé mi chýbala reálne moja rodina po tých 7 mesiacoch a za druhé, ja som sa už nechcela vrátiť do toho predchádzajúceho života. Ja som bola pripravená urobiť všetko preto, aby sa tam už nikdy nevrátim a verila som, že sa to vyrieši, ja som fakt veľmi verila. Čiže inú možnosť, ako keby som si ani nepripúšťala reálnu, že by som sa musela vrátiť do práce. Takže to, že som sa vrátila, som brala skôr také akože načerpanie niečoho nového, vlastne či už si nájdem nejakú prácu aspoň na nejaký čas a proste vyrieším to potom ďalej, alebo jednoducho niečo proste musím preto urobiť, aby si zarobím tie peniaze a samozrejme som chcela teda vidieť tú moju rodinu. A teraz predo mnou stála otázka. Vždy som chcela niečo vlastné, ale ako by som mohla mať niečo vlastné, keď ja vlastne o podnikaní absolútne nič neviem a prečo by som sa do toho púšťala, keď každý ti povie, že podnikať by nemali ľudia, ktorí o tom nič nevedia, jednoducho nemali by podnikať ľudia, ktorí nemajú veľa peňazí, nemali by podnikať ľudia bla bla bla. Stop. Ja som už vedela, že pravdepodobne online ma nikto nezamestná tak jednoducho, ako by som si predstavovala, takže som nemala absolútne žiadne skúsenosti. Mám posledné peniaze na účte, mám poslednú možnosť niečo možno risknúť s tými peniazmi a investovať ich rozumne, tak si vravím, že OK, celý život mám strach z toho, že podnikať nie je asi pre mňa, pretože každý to povie. Lenže realita je taká, že ak to neskúsim, pravdepodobne to zase nebudem vedieť. Takže môj posledný risk, úplne posledný možný risk bolo, že zobrať tie peniaze, ktoré mám, investovať ich do niečoho vlastného a urobiť všetko preto, aby to funguje. Ak som si nenašla prácu online, neznamená, že som neschopná. Znamená to, že jednoducho priestor je niekde pre mňa inde a ja ho chcem nájsť. Nechcela som ísť naspäť do prácu online som si nevedela nájsť, posledná možnosť podnikať. V ten moment sa moja celá realita začala úplne krútiť a vravím si, že ja mám posledné mesiace, alebo dávam si akože mesiac, 2 mesiace na to, aby urobím aj posledné, preto aby začnem niečo vlastné a aby to rozbehnem. Ja absolútne nebudem klamať, ja som nemala absolútne žiadny plán, ja som nevedela čo ďalej, ja som nevedela ako začať, ja som si začala púšťať len YouTubeové videá, z ktorých som sa snažila vzdelávať najviac, jak sa dalo. Každý jeden deň, kedy som nebola v práci, lebo som žiadnu nemala. A snažila som sa naozaj, že hľadať stále nejaké vzdelanie, čo mi aspoň nejak pomôže a naznačí, ako ďalej vlastne postupovať v tom, keď začínam niečo svoje. Človek si myslí, že potrebuje reálne veľa peňazí, veľa všetkého, ale reálne, teraz samozrejme záleží, že aký produkt alebo čo vlastne začína, ale reálne veľakrát to najdôležitejšie, čo môžeme mať, je nápad a nemusí to byť absolútne perfektné ani dokonale pripravené. My potrebujeme začať.
A vtedy som si povedala, že OK, mám nejaké základy, niečo som sa naučila, poďme to proste nejak rozbehnúť. A vlastne vtedy som začala s tým všetkým okolo Muse, založila som jednoducho Instagram, začala som si zisťovať všetko okolo toho a išla naplno do toho. Proste neexistoval žiadny plán B, už bol iba jeden plán, do ktorého som dala všetku svoju energiu a ja som ani na sekundu nepochybovala, že by to prestalo alebo že by to nefungovalo. Lebo ja som už tak silno verila tomu vnútornému pocitu, že keď pre niečo urobím úplne že maximum, tak to musí výjsť. A je to moje, ja riadím a ovládam celú tú energiu tohto projektu a ja neviem vyjadriť slovami všetko. Všetko preto, aby sa nemusím vrátiť do toho predchádzajúceho života, ale môžem žiť ten život, ktorý som si ja chcela vytvoriť. A zároveň sa to spájalo aj s celým tým projektom, pretože ja som vlastne nevedela, čo by som robila možno online. A v čom by som podnikala. Ja som nemala v tom vôbec jasno, že by som mala perfektný nápad, plán a tak ďalej, ale ja som vedela svoju cestu, ktorú som si prešla, čo bola vlastne spojenie tej sebalásky a celkovo takých tých vecí sebavedomia v živote. A ja som vždy nejakým spôsobom chcela pomáhať ženám, ale nikdy som nevedela, že ako to možno zabaliť do nejakého produktu alebo do niečoho, čo by malo väčší význam ako len možno nejak postovať na Instagram nejaké moje príspevky a tak ďalej. Chcela som niečo hlbšie. A vlastne vtedy ma napadlo prepojenie toho spodného prádla s tou sebaláskou, pretože my ženy stále riešime naše telo. Stále niečo nedokonalé, stále je niečo proste nejak. A malokedy si pripomíname, hlavne zabudáme na to, že aké sme výnimočné a špeciálne a nevidíme to jednoducho. A vlastne to spodné prádlo, to krásne spodné prádlo mi napadlo ako myšlienka, že vlastne spojí to s tým, aby sa vidíme v tom odraze zrkadla inak, aby sa vnímame inak, aby vidíme tú svoju ženskosť, silu, to sebavedomie, aby sa konečne cítime výnimočne. A vlastne v ten moment mi napadlo vytvoriť Muse a celý tento vlastne projekt spojený so sebaláskou a sebavedomím. A myslím si, že je samozrejme dôležité sa zamerať na to, že aký produkt trh potrebuje a spodné prádlo je vlastne niečo, čo ženy potrebujú ako keby celý život. Preto vlastne som to spojila s tým spodným prádlom, ale ak by som mal dať jednu radu niekomu, kto chce s niečím začať, tak je to určite to, aby sa zamyslel nad tým, že aký produkt možno ten trh potrebuje a čo by vlastne mu mohlo byť vlastne nápomocné. A ja som na začiatku robila veľmi veľa chýb. Ja som išla nepripravená, ja som nemala perfektný plán, nemala som vlastne nič doladené, ale prvé mesiace boli už krásne, pretože vlastne som dala do toho celú moju energiu, verila, že to vyjde a ono to reálne vyšlo. A ja si myslím, že o tom to je. Skúšať, robiť chyby a učiť sa z tých chýb, pretože keby nikdy nerobíme chyby, nikdy by sme sa nemohli posunúť, lebo by sme nikdy nevedeli, čo vylepšiť a proste čo urobiť inak. A preto si myslím, že tie chyby sú veľmi dôležitá časť toho celého a celej tej vlastne našej cesty, ktorú robíme. A ak by niekto niekedy mal pocit, že chce niečo zmeniť vo svojom živote, ale bojí sa, tak si myslím, že každá žena má na to, aby zmenila svoj život. Preto vás prosím, moje drahé ženy, reálne nikdy nemajte strach vykročiť do neznáma alebo do nekomfortu, pretože v tom nekomforte sa dejú najkrajšie veci, aké možno ani len nečakáme, že by sa mohli v živote udiať. A myslím si, že tým, že stále sa celý život učíme tomu, že zamestnaj sa, buď spokojná v práci, rob to takto, tak je čas ako keby možno si zabezpečiť ten život podľa seba. Že nemať stále strach, že čo sa udeje v mojom živote zlé, ale práve že tešiť sa na tú zmenu, ktorá môže prísť a prijať to tak, že ak to neskúsim teraz, budem oveľa viac ľutovať, že som to neskúsila, ako keby to skúsim a nevyšlo to. A preto si myslím, že každá z nás má tú možnosť urobiť niečo inak vo svojom živote. A ak je niečo, čo vás fakt volá a vy cítite, že proste to je ono, urobte tú zmenu. Som si istá, že ktokoľvek urobil vo svojom živote krok dopredu, tak nikdy reálne neľutoval to rozhodnutie, pretože úplne si myslím, že každá žena si zaslúži žiť život podľa jej predstav, podľa toho, ako si ho vysnívala a neuspokojiť sa s minimum, ktoré sme buď naučené, že máme žiť, alebo jednoducho robiť. A prosím každú ženu, ktorá to pozerá, aby vždy myslela na svoje sny a na to, že v živote sa oplatí riskovať a nájsť ten spôsob, aký mi pomôže žiť ten život, o ktorom ja snívam. Dúfam, že vás toto video inšpiruje aspoň k nejakej mini zmene a ja sa budem tešiť zase na ďalší vlog.